Pyrotoxic.sk, dnes tu máme unboxing číslo 2. Objednal som zo stránky Pyro SR, ideme sa na to pozrieť. Faktúra. Tam je ešte tá pyrotechnika, čo už sme objednali. Tak priložíme k nej toto. Takže máme tu videomakery. Jedné, druhé. Tak. Ďalej tu máme bomby. Najlepšie petardy za takú cenu. Ďalšie bomby. Ďalšie. Ďalej sme objednali triangle. Neviem fakt čo to je, ale vyzerá to dobre. Ďalej tu mám 10 kusov bomb. No, nakoniec tu máme lahôdku Dum Bum. 20 kusov. Ďalších 20 kusov. Tak. Ďalších 20 kusov, takže 60 kusov Dum Bum. Fakt brutál. Ešte piráty na slniečko, takže bude z 200. A nakoniec tu máme takú lahôdku pískajúce rakety, je ich vnúka 144 kusov. Ešte je to zabalené. Takže a nakoniec by som chcel niečo povedať, lebo hľadám, neviem nájsť darček. Objednal som za 48 €. Nie je malá čiastka a darček tam nie je. Takže môžeš tu natočiť. No. Takže nechápem, prečo Pyro SR mi nedali darček. Dobre, tak ja sa s vami učím. Like, odber, zdieľaj, vidíme sa pri ďalších odpadovacích videách. Čau!